Predstavte si únik z každodenného zhonu do ticha prírody v srdci Liptova. Čerstvý horský vzduch, turistika, termálne pramene a pokoj. Všetko na dosah. Liptovský Ján je miesto, kam sa hostia radi vracajú. Ponúkam vám na predaj apartmán s výmerou 35 m2 v nádhernom prostredí Liptovského Jána. Ideálna voľba pre víkendový oddych, dovolenkový únik alebo investíciu do krátkodobého prenájmu. Tento slnečný apartmán sa predáva kompletne zariadený, pripravený na okamžité užívanie. Volám sa Milota Balková, pracujem pre spoločnosť Turality v Liptovskom Mikuláši a už teraz sa teším na spoločné obhliadky.